Dobrý večer, hlásime sa vám z jedného z najvyťaženejších medzinárodných dopravných koridorov na území Slovenska, z diaľnice D2, ktorá prechádza aj hlavným mestom Bratislavou. Stojíme pred tunelom Sitina, ktorý sme v piatok o 22. hodine uzavreli. Aj súčasná situácia nás nutí k tomu, aby sme mali prvky kritickej dopravnej infraštruktúry vždy v absolútnom poriadku a absolútne v bezpečí. To sa udialo aj počas tohto víkendu, kedy sme boli nútení uzatvoriť tento tunel z dôvodu veľmi dôležitej operácie, aj keď sme spôsobili, a sme si toho vedomí, diskomfort určitej časti motoristickej verejnosti, a to nie len domácej, ale aj zahraničnej. Máš pravdu, Marcel. Príjemný, neskorý dobrý večer všetkým vám, ktorí nás teda sledujete. Vysielame, áno, priamo spred tunela Sitina. Za 3 dni sa tu udiala veľká dopravná operácia. Menili sme centrálny riadiaci systém v tuneli. Dnes si povieme trošku viacej o tom, čo sa tu naozaj za 3 dni udialo a čo pre NDS-ku znamenalo týchto 54 hodín, aký bol veľký tlak na to, aby sme dodržali tento termín, aby sme čo najviac uľahčili život vám motoristom a aby sme splnili čas, ktorému sme sa zaviazali, a teda otvoriť tunel v podstate čo najskôr, ako to bude možné. My sme, ako som spomínal, menili veľmi dôležitú súčasť toho tunela, ktorá sa odborne volá, že CRS. Dovolím si v tejto chvíli k nám pozvať bezpečnostného technika pre tunely, špecialistu, ktorého máme v Národnej diaľničnej spoločnosti, Petra Šmida. Toho pozývam momentálne k nám. Peter Šmid je bezpečnostný technik pre tunely v Národnej diaľničnej spoločnosti. Je to naozaj hlava mapa na čokoľvek, čo v tuneloch riešime, či už počas výstavby, alebo aj počas prevádzky. Peter, dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. Povedzme si teda úplne len v skratke, čo to centrálny riadiaci systém vôbec je? Čo si pod tým majú bežní laici predstaviť? V podstate zjednodušene, veľmi zjednodušene povedané, je to systém počítačový, ktorý riadi úplne všetky technologické zariadenia, od svetla, cez vetranie, cez značky, akékoľvek signály a všetko, čo zabezpečuje viac menej komfort a bezpečný prejazd tunelov. Povedzme si to na nejakom konkrétnom príklade. Ak sa stane havária s následkom požiaru v tuneli, čo ten systém robí? Deteguje to kamera a potom dostane ten systém od kamery signál, že tu stojí vozidlo alebo je tu nehoda. Ten systém okamžite uzavrie tunel, zníži rýchlosť na ďalších úsekoch, uzavrie prilahlé úseky, vyvolá absolútny alarm vo vetraní, to znamená pustí vetranie tým smerom, aby dym išiel smerom od účastníkov cestnej nehody, teda dopravnej nehody. Následne sa rozsvietia všetky svetlá naplno, únikové cesty sa stávajú bezpečné, prevetrávajú sa okamžite, navádzací evakuačný systém je aktivovaný. Proste všetko preto, aby dotyčný, ktorý sa nachádza v tom tuneli, mal možnosť bezpečne ho. To len možno, aby sme vysvetlili všetkým divákom, ktorí nás sledujú, že čo všetko bolo potrebné, čo všetko zabezpečuje vlastne ten systém, ktorého výmenu my sme museli uskutočniť. Možno by sme to mohli porovnať. Tento tunel je prevádzkovaný v prevádzke. Takéto výmeny alebo takéto zariadenia, keď inštalujeme, tak inštalujeme zväčša na novo otváraných tuneloch. Vieme to nejako porovnať? Máme v nejakej blízkej vzdialenosti časovej porovnanie s iným tunelom? Akože v podstate všetky ďalšie tunely majú obdobné radiace systémy. Ideme stále s dobou, takže ideme do modernejších a modernejších systémov, kvalitnejších, sofistikovanejších. Takže napríklad ostatný otvorený tunel Prešov má už najmodernejší centrálny radiací systém. A prečo by mal najvyťaženejší tunel zaostávať? A samozrejme, ono nie len tá technologická zastaralosť, ale už aj morálna zastaralosť tých systémov si vyžaduje ich výmenu. Čiže v podstate sme naznačili, že prečo sme potrebovali CRS-ku vymeniť. Naznačili sme aj to, alebo povedali sme, vysvetlili sme, že ten wording a nazvať CRS-ku tým centrálnym mozgom je naozaj správnym. A v tuneli Prešov, koľko nám trvalo vymeniť, alebo teda nasimulovať tú CRS-ku, aby teda fičala tak, ako má? Tak jedna výhoda je komfortný čas, pretože ten čas zhotoviteľa je predsa len iný. Má tam zmluvné podmienky, má tie podmienky nastavené tak, že každú jednu technologickú časť, ktorú nainštaluje. Áno, nie je tlačený, že áno, je to živý. Čiže v podstate tam sa robia tie kroky per partes postupne, pomaly, komfortne. A veľký rozdiel je aj v tom, že sú to nové systémy, ktoré ešte nikdy neboli oživené. Čiže vlastne ten programátor má aj jednoduchšiu prácu, ide do niečoho, čo si sám nastaví. My sme hrali
očas. Boli sme vo veľmi exponovanom termíne, ale museli sme splniť hlavne tie bezpečnostné prvky. Môžeme k tomu povedať, ak pustíme tunel, je teda kompletne bezpečný? Ak ho dnes pustíme, čo sa teda dúfam za behom niekoľkých minút, desiatok, dvaciatok, pol hodinky stane, tak samozrejme, že my máme, pre nás je, dá sa povedať, hlavnú témou bezpečnosť tých tunelov a nedovolili by sme si otvoriť tunel tým, aby sme riskovali akúkoľvek nebezpečenstvo. Je to nastavené podľa mojich informácií a skúseností, keďže som bol tu celý čas, nastavené veľmi dobre a ja osobne si myslím, že aj spoľahlivo. Ja len trošku rozvetvím Marcela, čo myslel. Ako prebiehali funkčné skúšky CRS-ky? Konkrétne na tuneli sme išli non-stop. To znamená, ani jedna minútka nebola vyhodená do vzduchu. Striedali sa tu smeny, pravidelne boli mítingy, riešili sa všetky krízové situácie. Mali sme rôzne alternatívne plány, ale našťastie všetko dopadlo tak, ako sme boli nastavení. Bola to náročná logistika a možno veľká výzva aj pre nás ako stredisko, aj pre Národnú diaľničnú a v konečnom dôsledku aj pre zhotoviteľa. Tak treba povedať, že my sme tú zavierku mali naplánovanú do 4. hodiny dnešnej noci. Otvárame tunel podstatne skôr, aby všetka motoristická verejnosť mohla úplne komfortne využívať ten dopravný ťah zajtra ráno, keď pôjdu do práce alebo sa budú presúvať. A môžeme povedať aj našim divákom to porovnanie, že Bratislava je stredne alebo menšia metropola v rámci Európy. Máme tu nejaké svoje intenzity premávky, Viedenie samozrejme niekde inde, ale na druhej strane možno iné menšie mesto na Slovensku má iné intenzity. Kde sa nachádzame s týmto tunelom? V rámci slovenských tunelov absolútne na špici, tu je 60 až 70 tisíc vozidiel. Len pre porovnanie, tunely ako je Bôrik alebo momentálne otvorený tunel Prešov dosahuje okolo 16 tisíc, takže viete, že to je obrovský rozdiel. Čiže v podstate hovoríme o intenzite 60 tisíc aut denne, ktoré bežne prechádzajú tunelom Sitina. Samozrejme, máme tam aj nižšie intenzity niekedy v rámci víkendu, to je okolo 45 tisíc, ale naozaj ten priemer je okolo tej 60 tisícky a tá je bohužiaľ dnes na obchádzkových trasách. Presne, tam som chcel doplniť ťa, Evi, že museli sme teda vymyslieť a odporučiť samozrejme všetkým motoristom, kadiaľ sa môžu dostať. Treba povedať, že Bratislava žiaľ nie je stavaná na to, aby sme tu mohli pri uzávierke takéhoto dôležitého ťahu využiť komfortne nejakú väčšiu cestu, takže žiaľ museli sme ľuďom poradiť, aby využili trasy, ktoré voľakedy dávno mohli využívať, keď tunel Sitina neexistovala, to je celá oblasť Patronky, Pražskej, alebo... Áno. A na druhú stranu, to, čo sme už hovorili, že ten tlak, ktorý sme pociťovali my ako zodpovedná spoločnosť za túto infraštruktúru, bol naozaj veľký, pretože sme si uvedomili, že ten tranzit, ktorý prechádza bežne tunelom a bude teda na obchádzkach, zaťaží veľmi mesto a preto sme robili naozaj non-stop a čo nám síly stačili, a to vlastne potvrdzuje aj Peter, a už to tak naznačil medzi riadkami, že tú 54-hodinovú uzáveru plánovanú sa nám podarí skrátiť v podstate o 5 hodín. Čiže ja si myslím, že čo chvíľa by sme mohli tunel otvoriť. Ako to vidíte? Pevne verím, teraz už sa absolútne finalizuje. Dávajú sa do poriadku všetky dopravné značenia a obmedzenia. Ten centrálny riadiaci systém sa ako keby prebudza do svojho vlastného života. Takže všetky skúšky sú urobené, robili sme detailne, kompletne. Asi tak, ako keby sa prvýkrát otváral tunel. Až tak zodpovedne. A tu, ak dovolíte, by som veľmi chcel poďakovať celému stredisku za ich fantastické nasadenie. Ja ešte by som, popri tom, že poďakujeme Petrovi Šmídovi, rád upovedomil, že veľakrát sa ľudia sťažujú, že využívame možno nie ten adekvátne správny termín na takéto odstávky. Možno by sme si mohli povedať, áno, v Bratislave už de facto nie je rozdiel medzi akýmkoľvek časom, ale snažili sme sa využiť práve termín aj jarných prázdnin, ktoré má Bratislava, a čakali sme teda, kým ľudia dokážu nejakým spôsobom opustiť Bratislavu o tej 22. hodine v piatok, aby sme teda mohli urobiť túto zásadnú operáciu, a podarilo sa nám to otvoriť podstatne skôr než o 4. hodine v noci, aby teda Bratislavčania a ďalší mali komfortnú jazdu. Čo by som ale ešte teda povedala je to, že samozrejme tunel sme nechali prejazdný pre záchranné zložky, pretože to bola pre nás priorita, aby naozaj nespôsobili sme vážne komplikácie pri záchrane ľudských životov, takže záchranné zložky mohli tunel aj počas tejto uzávery využívať, čo sa však teda našťastie nestalo. Takže to ešte teda len, aby sme doplnili tú informáciu. Ty si už naznačil, že sme naozaj ten čas vybrali veľmi citlivo, pretože sme brali ohľad na možno čo najnižšiu intenzitu v hlavnom meste.
a to boli teda jarné prázdniny, alebo začiatok jarných prázdnin a samozrejme víkend. Podarilo sa nám teda tú uzáveru skrátiť, čo som už teda hovorila, že pôjdeme teda do otvorenia skôr. A ja by som možno, že teraz nechala Petra prejsť do tej operatívy, aby teda všetko nastavilo tak, aby sme už čo chvíľa mohli tunel otvoriť, aby sa teda venoval už svojim povinnostiam. Ďakujem pekne. A ja ďakujem za pozvanie a veľa šťastných kilometrov. Všetko dobré. Tak ako som už hovorila, my sme v podstate k tomuto projektu, ak to môžem tak nazvať, k tejto veľkej uzávere pristupovali naozaj mimoriadne zodpovedne. Cieľom bolo motoristickú verejnosť informovať čo najskôr, pretože uvedomovali sme si silu tohto tunela, to, aký tranzit cez deň prechádza, to, aby motoristická verejnosť v podstate, ak nemusí, necestovala v rámci tohto víkendu. A tak sme sa snažili počas niekoľkých týždňov dostatočne vpred informovať na všetkých komunikačných platformách dostupných cez všetky médiá o tomto termíne, ktorý bol naozaj mimoriadne dôležitý pre Bratislavu, pretože sme očakávali dopravný kolaps. Je treba povedať, že áno, aj v rámci informovania čelíme veľakrát kritike a snažili sme sa, aby čo najväčšie spektrum ľudí sa dostalo k týmto informáciám, aby neostali visieť tak povediac v kolónach, ktoré spôsobí proste táto operácia. Každopádne v tejto chvíli by sme chceli odovzdať slovo prevádzkovému riaditeľovi Národnej diaľničnej spoločnosti. Chcel by som sa poďakovať všetkým zamestnancom Národnej diaľničnej spoločnosti a zástupcom dodávateľa, ktorí sa spolupodielali na významnom projekte výmena centrálneho riadiaceho systému a vizualizácie tunela Sitina. Moja vďaka patrí aj širokej motoristickej verejnosti za porozumenie, ktoré pri dopravných obmedzeniach mali. Verím, že týmto projektom významne prispejeme k ďalšej možnosti rozvoja a modernizácie tunela Sitina. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne a nám už neostáva nič iné, iba sa s vami rozlúčiť. Upovedovím vás, že teda ten tunel naozaj o chvíľočku bude otvorený. Ja ešte predtým, ako sa s vami rozlúčime, by som veľmi rada z tohto miesta poďakovala nášmu veľmi dôležitému partnerovi v tomto projekte a to je polícia Slovenskej republiky. Určite, pretože áno. Bez kolegov z polície by sme naozaj nezvládli túto mimoriadne veľkú dopravnú operáciu v hlavnom meste. Takže vám patrí veľká vďaka, kolegovia, pretože ste počas celého víkendu úspešne regulovali dopravu na obchádzkových trasách. A samozrejme aj všetkým motoristom, ktorí boli trpezliví. Takže ešte raz veľká vďaka a šťastnú cestu. Šťastnú cestu. Dovidenia. Do počutia.